Pri príležitosti Dňa poézie sa v slávnostnej sále dôstojníckeho pavilónu koná slávnostný program. Podujatie zorganizovali občianske športové združenie Karpatia, strážcovia hodnot Vysočiny a mestské kultúrne stredisko Bénia Grešiho. O sile poézie a národnom povedomí hovorili Károly Nemčák, nositeľ ceny Jásej Mori, a Attila Matušek, herec Jokajho divadla v Komárne. Diskusiu moderoval Kálmán Oláh, učiteľ ocenený cenou Pro Urbe. Prítomných privítal Ďorď Pallok, predseda strážcov hodnot a občianskeho a športového združenia Karpatia. Zdôraznil, že láska k maďarskej poézii ich podnecuje k tomu, aby každoročne organizovali toto podujatie. Motivuje nás samotná poézia. Začali sme s tým v roku 2018. Máme veľmi dobré kontakty v Maďarsku a myslíme si, že tieto osobnosti verejného života by mali prísť do Komárna a oslaviť Deň poézie spolu s tu žijúcimi Maďarmi. Dodal, že Deň poézie je pre neho jedným z najdôležitejších sviatkov v roku. Deň poézie je veľká oslava, pretože ako Maďar milujem poéziu, milujem básne a je to skvelý pocit byť tu na takejto udalosti. Kultúrne podujatie obohatili vystúpenia. Osobitnú úlohu mali mladí umelci, keďže organizátori chceli dať mladým ľuďom príležitosť vystúpiť po boku osobností verejného života. Vo všeobecnosti sa na našich podujatiach všade, nielen na tomto, snažíme dať priestor mladým ľuďom, talentovaným mladým ľuďom, ale aj spevu, umeleckému prednesu poézie a mnohým iným veciam. Tak je to aj na Dni poézie a sú tam veľmi talentovaní recitátori, speváci. Tu je príležitosť vystúpiť, ukázať talent. Szerintem a költészet alapvetően nagyon fontos, hogy az ember életének szerves részét képezze. Myslím si, že poézia je v podstate veľmi dôležitá, aby bola neoddeliteľnou súčasťou života človeka, pretože nás obohacuje, dotvára a doplňa našu osobnosť. Myslím si, že všetko je poézia. A ako ste povedali, poéziou nazývam aj malbu a piesne. Takmer všetko, čo nie je bežným videním, ale buď jeho zhustením alebo rozšírením v umeleckom zmysle. Attila Matušek, herec Jokajho divadla, recitoval dielo Miklóša Radnótyho s názvom Nemôžem vedieť. Azt gondolom, hogy ez a vers az, ami legjobban meghatározza az énemet, az identitásomat és... Myslím si, že táto báseň najlepšie definuje moju identitu a môj vzťah ku Komárnu a k Európe. Stala sa pre mňa takým návratovým textom, pretože som chodil na univerzitu v Maďarsku, predtým som študoval tu na Slovensku a potom som strávil 6 rokov v divadle v maďarskom meste Szombathely a keď som sa vrátil domov, táto báseň si ma opäť našla. Amikor hazajöttem, valahogy így ez a vers nagyon újra megtalált. Podujatie zdôraznilo lásku k divadlu a silu umenia, čím sa stalo dôstojnou oslavou tohtoročného dňa maďarskej poézie.